Podľa CT krvácanie do brucha zasiahnutá je aj slezina. Takže urobíme otvorenú splenektómiu, zastavíme krvácanie a zavedieme drenáž do brucha. Skalpel. OK. Haló, ste tu? Áno, sme tu. No čo je také ticho? Sústredíme sa. Ale no, tak toto tu nikdy nebolo. Vždy boli kecačky, povedačky, naťahovačky, klebety, ohováračky, dvojzmysly a dnes nič? Nie, dnes nič. Pinzet. Teda, ale chlapci a dievčatá naozaj... Johnny, prosím ťa, môžeš držať hubu, sme unavení. No tak toto fakt nechápem, prečo naša trojica, ktorá vždy rozpráva, tak neviem, fakt. Neklesá tlak? Johnny, makaj, prosím ťa. Sakra. Pridávam noradrenalín. No.